Peťo, dnes máš presne 34 rokov a vždy, keď oslavujú narodeniny ľudia v mojom okolí, tak si uvedomím, že ozaj starneme a ideme si to svojou cestou, ale nech to znie ako akékoľvek klíše, tak našťastie máme tie svoje spomienky. Ja si naozaj veľmi živo spomínam, ako si ma, keď sme boli mali fľaska mokrým úterákom a ja som to strašne neznášala, ale ty si zasa nemal rád, keď si musel vonku so svojimi kamarátmi nosiť svoju o 6 rokov mladšiu sestru a robiť jej takú babysitterku, tak sa dnes za to veľmi ospravedlňujem. Ale keď si to potom nejak celé rekapitulujem, tak si uvedomím, že prišli aj oveľa krajšie strávené spoločné chvíle a ešte krajšie spomienky. Ja som ťa začala strašne ľúbiť a veľmi ťa ľúbim dodnes. Keď človek povie slovo narodeniny, tak mne ako prvé napadne darčeky a vám, chlapom, kúpiť darček je pre mňa asi tá najťažšia úloha. Nikdy neviem, čo by ste chceli, či už si to ty, ocko alebo Maťo, a väčšinou to skončí tak, že často možno nekúpim ani nič. A práve preto sme sa s Maťkom rozhodli, že tento rok ti chceme dať niečo, čo ti môžeme dať na diaľku a môžeš si to kedykoľvek pustiť, keď si na to len spomenieš. Všetkým nám na Slovensku veľmi chýbaš a aj keď nie si niekde na druhej strane zemegule alebo v Amerike, tak obaja vieme, aké ťažké je si nájsť ten čas vycestovať a stretnúť sa. A keďže určite aj my všetci chýbame tebe, tak sme sa s Maťkom rozhodli dať ti narodeninový darček, kde nás takmer všetkých budeš mať stále pokope. A teraz som mala v pláne spievať ti všetko najlepšie, živio a neviem, aké rôzne narodeninové pesničky existujú, ale prišla som na to, že mám takú veľkú konkurenciu, že lepšie by som to nedala, ani keby čo bolo. Milý Peťo, keďže ja mám strašne super spevacký talent, tak ti k narodinám zaspievam pesničku. Keďže po nemecky spievať neviem, tak ti zaspievam po slovensky. Všetko najlepšie, všetko najlepšie, všetko najlepšie, milý Peťo, všetko najlepšie. Všetko najlepšie, Peťo. Milý bratranče, blíži sa deň tvojho narodenia, tak ako každý rok, tak chcel by som ti touto formou popriať všetko najlepšie, veľa zdravia hlavne, veľa šťastia, veľa lásky a hlavne, že by všetko, čo si praješ, sa splnilo a že by bolo všetko tak, ako má. Pozdravujem ešte raz, všetko najlepšie. Peterík, kamarát náš, prajem ti všetko najlepšie k tvojim narodeninám, aby si zdravý bol, nech sa ti darí, aby si čím ďalej menej robil ako doteraz, aby si viac oddychoval. Kytičku, keď sa nenahneváš, ktorú máme pre teba, darujem Veronike k jej nedávnym narodeninám. A s tebou si radšej pripijem na tvoje zdravie. Servus Peťko, všetko najlepšie ti prajem k tvojim narodkám, veľa šťastia, zdravia a rodinnej pohody. Drž sa, maj sa. Čau. Ahoj Peťo, prajeme ti všetko najlepšie k narodinám, veľa zdravia, šťastia a Božieho požehnania. Ahoj Peter. Narodeninám ti prajeme všetko, čo radosť budí. Prajeme ti lásku, Pretože spája ľudí. prajeme ti priateľov, Čo dokážu pre teba žiť. prajeme ti milovať. A milovaný byť. Všetko najlepšie ti praje Matej a Lucia. Čau. Ahoj. Servus! To tak len na diaľku ti povieme. To všetko najlepšie k tvojim narodeninám, veľa zdravia, šťastia, veľa pohlavnej sviežosti a konečne sa ukáž na Slovensku. Čau, čau! Čau Peťa, všetko najlepšie, hlavne veľa zdravíčka, šťastia. Čau. Peťo, tak nadišiel v roku deň jediný, kedy sláviš svoje narodeniny. A my ti prajeme stoj, čo stojí, prežij v láske, šťastí, zdravý život svoj. Takže Peťo, ešte raz všetko najlepšie k tvojim narodeninám. Nech sa ti splní všetko a nech ti vyjde všetko, čo si želáš. No a ja ti tiež prajem všetko najlepšie k tvojim narodeninám, veľa zdravia, šťastia, lásky a pohody. A nech ťa manželka so synčekom počúvajú. No tak Peťa, všetko najlepšie k tvojim narodeninám, veľa zdravia, šťastia, veľa lásky, veľa úspechov v práci ti prajeme, celá rodina, aj keď nie sme celá rodina tu. Ale my dve sme tu. Ja som za celú rodinu. No, čo by si taký. Držím ti palce v robote, nech sa ti darí. Neviem, už to.
No, všetko. Všetko. Alles Gute, Happy Birthday, buon cumpleaños, tanti auguri, muchas felicidades, and všetko najlepšie k tvojim narodeninkám, Peťo. Týmto spôsobom by som ti chcela zaželať všetko len to najlepšie k tvojim narodeninkám, veľa zdravíčka, šťastia, lásky a hlavne, aby si mal každý deň dôvod na úsmev. A na záver tohto videjka by som ti chcela poslať obrovský poštek do Slovenska. Čaute rodinka. Peťo, všetko najlepšie k tvojim narodeninám, veľa zdravia, šťastia a úspechov, na mnohaja i blahaja lita. Ahoj Peťko, prejeme ti všetko najlepšie, veľa zdravia, šťastia, lásky, veľa peňazí a krásny narodeninový deň. Ahoj! Všetko dobré. Peťko, veľa šťastia, zdravia, lásky. A na čo dlhé keci, radšej rovno k veci. Všetko naj k narodeninám. Alles Gute zum Geburtstag. Ahoj Peťko, všetko najlepšie k narodeninám, veľa šťastia, veľa lásky a zdravia. Ti prajeme. Všetko najlepšie, veľa šťastia, zdravia, lásky, Božieho požehnania, aby ťa manželka počúvala a že by sa vám synáčik vydaril a bol zdravý, šťastný ako vy a my všetci. Nazdar Peterik, prekrásny pozdrav z ďalekej krásnej a slnečnej Kuby ti zasielame a prajeme ti všetko najlepšie k tvojim narodinám, veľa zdravíčka, šťastia a pohlavnej sviežosti. A ďalej ti prajeme krásne prežitie Vianočných sviatkov, tebe a celej tvojej rodinke. Čau. Peťo, ja ti prajem všetko dobré, veľa šťastia, zdravia, lásky a úspechov samozrejme a prajem ti taktiež, že by sa ti v budúcnosti darilo čo najviac chodiť na Slovensko domov. No, krásny víš. Na tvoje šťastie, zdravia, lásku. Ja síce nemám pohárik v ruke, ale sa tiež pripájam. A prajem ti tiež všetko najlepšie k tvojim narodeninám. Že by sa ti hlavne zdravie, to je jasné, pohoda v rodine. Myslím si, že Janík by tiež si potreboval nejakú spoločnosť ešte nejakú spoločnosť doma, že by nemusel byť tak rýchle dospelý, že by sa vedel porať aj doma s niekým malým, nejakým týmto. Ale hlavne ti prajem presne to isté, čo Alenka. Že by si našiel viacej času na Slovensko, na svojich blízkych na Slovensku, ktorých máš. Ale ja viem, že tvoje pracovné zanepriaznenie ti to moc nedovoluje, to si môžeme rozprávať čo chceme, ale ja viem, že to nie je také jednoduché. Drž sa svojej profesie a prajem ti veľa šťastia, veľa úspechov a konečne sa ti podarí ten tvoj vysnívaný sen, ktorý si predsavzal a za ktorým ideš. Takže všetko najlepšie k narodeninám. No Petrik, môj zlatý, takže ja ti chcem zablahoželať ku tým tvojim narodinám veľa šťastia, zdravia, lásky a Božieho požehnania. Peťo, dneska narodeniny máš ti dneska. Všetko najlepšie ti prajem k tvojim narodeninám, veľa šťastia, veľa zdravia. To ti praje tvoja babička. Ďakujem. No, synáčku môj, čo dodať k týmto všetkým gratuláciám, ktoré dnes budeš mať na tomto videjku, čo vymyslela Gabika s Maťkom? Ako povedala babka, máš dnes narodeniny, čiže oficiálne všetko najlepšie k tvojim narodeninám, veľa šťastia, zdravia, lásky, rodinnej pohody, úspechy v tvojom športovo-pracovnom vyťažení. No a čo ešte? No a čo všetko, čo chceš si prijať ešte? Aby sa ti splnilo, hlavne, aby si aspoň raz do roka prišiel aj domov, na Slovensko. Pre svojho synáčika zo Spišskej Novej Vsi, mamka. Môžeš. Nie, ale to nedám. Čo aj my ti prajeme všetko najlepšie. Šťastíčka, zdravíčka a lásky. My škriatkovia ti prajeme všetko dobré, nech sa ti darí, nech si pekný, krásny. A čo to tam spomínali, hlavnú sviežosť? To čo to je? To my nevieme, škriatkovia, čo to také, to čo za slovíčka sú. Na zdravíčko. A na tvoje zdravie si dávame domácu. Čin čin. Môžeš si
viac. Musíš byť pekná v kamere. Pekná v kamere. Peťkovi budeme vinšovať za chvíľu. Za chvíľu budeme vinšovať Peťkovi. Malú bohu! Keď naši kuchár, takže musíš na kuchára byť, vieš, oni boli presne taký typický. Neboj, ponožky nevidno. Nevidno. No pokývaj. Ahoj. Povedz Janik, ahoj Janik. Prajeme všetko najlepšie, veľa zdravia, šťastia, úspechov v rodine, v láske a v podnikaní, hlavne veľa peňazí, že by ste boli zdraví, hlavne, že by ten tvoj syn pokračoval v tvojich šlapajách, že by bol taký úspech. Si to dáš ešte raz, som zvedavá. Horúčka me obleva. No, už natáčam, môžeš. Dáči ma toto páčiť. No, Peťko, môj drahý, milovaný. Takže aj ja ti prajem ku tvojim narodinám veľa šťastia, zdravia, lásky, šťastia. Počúvaj! Však Peťo, na aký bude rád? Už dobre, bož? Hej, stačí. A to nemôžeme byť